Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentoraz tu máme hru Claybook od spoločnosti Second Order. A jedná sa o... neviem. To sa nedá ani... Nemám to nejak vysvetliť. Alebo čo by som k tomu dodal, ale skrátka ste plastelína. Alebo skôr by som to nazval, že ste ten chlapec. Vidíte, ja keď hýbem, tak on hýbe proste nejakou páčkou, joystickom a ovláda to. No a cieľom je... Hop. Dostať sa, predpokladám, že niekam do cieľa. Áno, JC, vážne si sa hneď na začiatku zasekol? Fakt. No, poď, dobre. Môžeme si prepínať rôzne tvary. Tak, a predpokladám, že na anglickej klávesnici to funguje 1, 2, 3, 4. Jak to aj vypisovalo. Takže, opa. Ja by som si tu chcel otočiť ovládanie. Invert. Vyzerá, že to je opačne, uvidíme. A teraz musíme sa dostať. Áno, funguje to aj pri anglickej klávesnici. Opa. Jo, šikovný som. No, poď. Vlastne my si môžeme prepnúť na veľkú kocku, ktorou sa musíme dostať tam, 38 metrov. Tak ideme do cieľa. Ale evidentne túto už nevieme prerobiť. Bingo! Remove the water from the... Tady. Asi tady. A jak ju mám? No, easy. Úplne easy. Spravíme díry. Ako vyzerá to fakt pekne, príjemne. Je sa to ľúbi. Ako pôvodne, klasika, JC si nečítal, o čo v tej hre ide. Videl obrázky, vyzeralo to krásne. Ja som myslel, že to proste bude nejaký sandbox. A skrátka, v ktorom si budeme stavať, ja neviem, krajinku vlastnú a podobné. Ale evidentne nie. Dobre, toto by sme mali. Ja tu viem o jednej vecičke. Ty... Prepneme sa a tak nič, tak si neodštartujeme raketkou. A skončili sme na... Aha, ono to je na čas. A neskončili sme v top 10. Takže nevadí. Dá sa tu teda dať na štýl speedrunu. A máme 3 hviezdičky, takže maximálna spokojnosť. A máme tu druhý level, takže mne sa to brutálne páči, tá grafika, je to... Dobre, čo mám s tebou spraviť? Prečo som si zobral valec? Nevadí, aha, tam, asi tam. No, tu vidím nejaké percentá. Tak ideme, som zvedavý. Jo, choď, ty vole, dobre. A vlastne celá krajina je vlastne z plastelíny. Oh, voda, aha, tam... Musím dostať kocku. A odkiaľ ju mám zobrať? Oh, ne, ne, ne. Nepadni. Ne. Ne. A teraz kade. Skúsme to pozrieť hen tam. Dobre. Dobre. Super. Bingo. Hop. A máme tu kocku. Tak 0%. Ha? A čo teraz? Jak hra dnes vychádza, ja to natáčam, čo je, nedeľa? Asi v nedeľu, večer. No. No tak. Dobre, je to na 92% vyplnené. Jasné, ja to musím vyplniť, vlastne medzerníkom si zastavím čas. Ja sa musím, aha, nie, že vyplniť, ja sa musím čo najpresnejšie s tou kockou trafiť. Dobre. Poďme, vylez. Tak. Jasné, a vlastne medzerníkom posúvame ako keby čas dozadu, ale ten blok tam zostane, čiže viac menej asi sa iba rozdvojím. A evidentne to nemusí byť na 100%. Tak. Dobre, teraz som
To úplne pokašľal. Nevadí. Dosť, dosť! Čo som spravil? Ja to tam nechcem. Skúsime to... Aha, ne, nebudem už sekať. Oh, wow, wow. No, poď. Tak, dobre, a teraz späť. No, poď, ešte kúsok. Ešte poď, ešte 79%, myslím si, že lepšie to byť nemôže. A kde máme ďalšie? Uuu, voda je hustá. Tak, dobre, ťažko to ide. A čo ďalej? Uuu, šajze. Aha, no tak toto bude... Tri kocky dať na seba. Prečo nie? Pohode. JC má... nervy... aj do zbierky, takže pohoď... No, tak to nie, tady to. Sakra. Poď, voda. Ešte kúsok. Aj, dobre. Dobre. Teraz asi najlepšie bude skočiť tam. No, prosím. Prosím. Ty vole. Aha, tam je hore. Ja už to vidím. Už to vidím, ale dole som to tak brutálne osekal, že to nemá asi mysel. Ty vole. Tak. Späť, posúvame čas. Ne? Dobre? A hore. Poď. Ono, fakt sa mi ľúbi, že proste si tu osekávate to okolie. Čiže vlastne, keď si niečo zničíte, tak ste v keli. Opa. Opa. Poď. Dobre, to máme. Aj hore. Dobre. Ó, super. Bingo. Time is... Oh, 60 seconds. Ja neviem, čo ďalej. Ó, však. No tak. 79%, 100%, čak ja mám všetko hotovo. What? A čo mám robiť? Ó, to je môj valec. Voda! Jaký je objektív? Počkaj, ja tam niečo vidím hore. Tam hore vidím niečo. Tuto. No tak, rýchlo. Poď. No tak. Ako nie je to easy vôbec. Poď. Vylez. Tu prčic. No tak. To nestíham. Ale to nestíham vôbec. Okej. Takže... O 5 sekúnd asi tu budete mať strich. To už je. Už to je v paži. Nula. Chapter failed. Dáme si reštart. Vieme, čo máme robiť. Zoberieme si tento valec. A musíme sa dostať hore. Ak si dobre pamätám. A potom vlastne, jasné, s tou guličkou sme sa mali dostať už do cieľa, čiže... No, vylez. Dobre. Nechcem. Poď. Stoj. Dobre. Takto presne, takto som ťa chcel. A ideme na to. Nice. Dobre. Sakra. Dobre, toto máme. No, vylez. No, 60%, to mi je jedno. Ako si človek sa normálne zapotí. Poďme si spraviť toto. Tak, dobre. Poď, bingo. Bingo. No. A ešte to... Bingo. Jo, JC je šikovný. Stop. Už stačilo. Tak teraz potrebujeme sem dostať. Dobre. Presunieme. Naklonujeme sa. Nám stačí. Nejdeme hrať... na 100%. Dobre. Teraz vlastne potrebujem asi tú guličku. Dúfam, že už nič iné s týmto. Tak... To je táto gulička. Bingo. Dúfam, že to už nebudem potrebovať. A teraz sa musím dostať kade. No, najjednoduchšie bude tady to. Nee, to pekla. Ale v pohode. S časom sme úplne v pohode. Sakra.
A ja si pamätám, že... Tady. Naspäť. Tady to. Keď tam boli zase schody. Debilné. Poď. Poď. Ty vole. Ja z tohto šlahne. A tu sa nedostanem s týmto. Dostal by som sa, ale... Jedine týmto štýlom. Asi. Ne, tak ne. Nevadí, rýchlo si to ideme obehnúť. Poď. Dúfam, že nemôžem vypadnúť z ihris. Aha. No. Les. Tu je cesta. Poď. To dáme 2 minúty, ty kokos. Ja som hovoril, že to je úplne na pohodku. Aha, my sme sa zase dostali úplne niekde inde. Takže ideme po schodoch, alebo čo to je, po rampe. Poď. To dáme. Pome. Go. No tak. Neviem, čo sa stalo. Ne. Dobre? Jo, super. Bingo. 95% plus 3% za čas asi. Super, skoro plnou. Skoro plné 3 hviezdičky. Takže za mňa veľká spokojnosť. A pekne už sa nám to dosť toho odomklo. Takže... Transport water... Oha. Takže transportovať máme vodu, alebo teda presmerovať vodu z tohto veľkého do týchto dvoch malých. A to by nemal byť problém vôbec. To stačí ísť sem a rozbiť to. Sakra. Poď. Do prčic. Aha, jasné. Okej, ja už to chápem. Takže to bude po... Nebude to v pohode. Dáme si reštart. A sú to 3. Takže ja potrebujem vlastne... Ono to bude pretekať. Takže ja potrebujem len toto zbúrať. Ne? Spraviť tu taký zárez. Dobre, to by mohlo byť. Rýchlo. Poďme. Zárez. Zarežeme tam. Dosť. Ešte. Ešte kúsok. No. Dobre, to by mohlo ísť. To sa naplní, dúfam. No. A malo by to byť. Hotovo. Aha, ono to... Sakra. Super. Takže ja to... Ja som myslel, že sa to plní do nemoty. Evidentne nie. Dobre. To máme. Super. Jednu máme. Makaj. Dobre, už sa to tam... Dobre, tu teče. Poď. Otočka, rýchlo. No, moc to neteče, ale dobre. Ježiš. Ako to ovládanie... Ako nič, nie je to nič hrozné, len ono, ani by som nepovedal, že fyzika je zlá, fyzika je podľa mňa super. A poď ešte viacej. Ešte väčšiu, dobré. Aha, ale tu som to nejak zalepil. No tak, dobre. Poď. Tu dáš, dúfam, že tam je dosť vody, 63%, tu je 0. 65. 14, to je zlé. No tak, jak to mám osekať? Bingo, takto. No, to som si teda pomohol. Dobre, už aj tu toto teče. Musíme to osekať viac. Dobre. Je to v pohode. Aj toto tiež ešte čo v pohode. A to ešte skúsime to osekať. No poď. Poď. Troška. Zarovnáme. No tak. Zaplavili sme celú krajinu. Ale suprovo. Len toto sa mi nelúbi. 50% len. To skúsime.
zabarikádovať. Nice. Podľa mňa už super. 100%, 65%, ajaj. Ajaj. Voda nám niekde... Minuli sme vodu. 67, OK, toto 100% nebude nikdy, lebo je to príliš nízko. To je 100%. 100%, čiže už len tá jedna nám chýba, ale tam sa to zastavilo. Takže, poďme tady toto skúsiť. Poď, tady to. Teoreticky by sme mohli spraviť toto. No tak. Dobre, 3%, 71%. Poď. Steč. Ty vole, ono to ešte aj... Aha, jasné, takže nás zachránili. Tieto. Bingo, op, rýchlo von. 60 sekúnd, no tak, 80%. Ne, sem mne. Tam lež. Tak, makaj. 83. No tak, nechcem tak veľa predsa. No tak. Poď, musíme to tam natlačiť. 97, 98, 100%. 98, do prčíc. Prečo to vyteká? No tak. A čo mám ďalej spraviť? To je všetko, čo som mal spraviť. Čo je 100%, okrem... Aj tu je 100%, ale miešaných. Complete. OK, takže nakoniec sme to presmerovali. A hra by mala byť od dnes dostupná na Steame. Neviem presný čas, okolkej. Možno už teraz je. Veľmi príjemná hra. A keď tam bude dobrá cena, myslím si, že na také ukludnenie, na také, alebo vybláznenie, šakra. Loptička! Bingo! Tada! What? Čo som? OK, a to by bolo z tejto hry všetko. Hra sa volá Claybook. Je dostupná, alebo bude dostupná dnes na Steame. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.